Natálka, vedela by si mi naprogramovať včielku? Máš tam sánky, tak ku ktorému ročnému obdobiu by si naprogramovala včielku? Sánky patria teda ku ktorému ročnému obdobiu? Zime. Dobre, tak ako by si to naprogramovala? Aby sme aj deťom pomohli, pomôžu nám guľôčky. Ktoré guľôčky budeme používať? V zime máš akú guľôčku? Modrú. Takže pôjdeme po modrých guľôčkach. Ktorá modrá je najbližšia? Dobre, takže naprogramuj včielku na koľko krokov a kam? 1, 2, 3, 4 krokov vpred. Dobre, môžeš naprogramovať. 2, 3, 4, počítaj si. A pred. Dobre, boli 4 kroky vpred. Teraz čo urobíme? Otočíme doľava jedenkrát. Teraz čo urobíš? Raz, dva, tri. Najvyššej gúločke vpred. Dobre, môžeš. 2, 3 a vpred. A teraz čo urobíš? Teraz to točím jedenkrát doprava. Výborne. A posledný krok bude čo? Dopredu jedenkrát. Výborne. Super. Natálka, v ktorom ročnom období sa narodil Davidko? V jari. Na jar. Výborne. Tak si to teraz naprogramujeme aj na bíbot. Takže zahráme sa takú hru, že budeme hľadať so včeličkou, kedy sa narodili naši kamaráti, v ktorom ročnom období. Takže na kalendári si zistila, že Davidko sa narodil kedy? V jari. Na jar. Tak teraz, ako naprogramuješ, aby išla včelička k ročnému obdobiu jar? Musím dať Pôjdeš po akej farbe? zelenej. Takže prvá zelená je kde? Tuto. Áno, čiže koľko pôjdeš? Jedenkrát. Kde? Dopredu. Výborne, tak naprogramuj. A teraz ďalej, kde pôjdeš? Ešte štyrikrát. Výborne. Zasa si išla 4 krát dopredu. Natálka, vedela by si naprogramovať včielku aj tak, že máme tam znovu Davidka. A v ktorom mesiaci v roku sa Davidko narodil? Podľa kalendára vieš? A kde je marec? Máme tam symboly, takže aké sú to symboly? Tu je marec. Marec. A ešte aké tam máme iné symboly? Jún, maj, apríl. Aha, takže keď sa narodil na jar, tak jarné mesiace sú marec. Ktoré sú jarné mesiace? Marec, apríl, máj. Áno, a tento jún je aký mesiac? Letný. Letný. Takže Davidko sa narodil v jarnom mesiaci marci, tak po akej značke teraz pôjdeme? Marec. Ale áno, a to je aká značka? Červená. Výborne. Takže prvá červená je ktorá? Tak ako naprogramuješ, povedz nám. Dvakrát dopredu. Výborne. A teraz čo urobíš? Druhá najbližšia je kde? Dobre, tak čo najprv musíš? Doleva. Výborne. Jedenkrát doľava. A teraz? Dvakrát doleva. Doľava? Rovno.
Áno, dopredu. Dvakrát dopredu. Dobre, a teraz čo urobíš? Otočíme sa. Do akého smeru? Doprava. Výborne. Jedenkrát doprava. A teraz? Dvakrát dopredu. Tri. Výborne. A trikrát do cieľa. A skontrolujeme si to ešte raz v kalendári a potom skúsime už ostatných spolužiakov programovať bez pomôcok celú trasu. Dobre?